Doslova pripravili, aby sa nezržiavali. No a tu každý súpi zvláštne musí aj otupenie, aj obrúčenie, aj niečo pripraviť tam. Aha, to nie je pravda. Meníme, keď budeme mať takýto problém, my máme náhradné súpi. Môžem, nekontrolujem sa. Není problém. Aj všetci niečo odpúšťali, takže je to rúko, aby som to stíhal. Elektroda, to sú argonári, tam sú zeurstaj. Nie. Thank you.
Thank you.